Vítame vás pri našom novom parádnom podcaste s ľuboslovečným názvom Automobilová cirkev, v ktorom sa budeme venovať našej jednej jedinej krásnej viere, čo sú teda auta prioritne. Moje meno je Miňo, toto je Fajlo. Filip, áno. Krycie meno Evžen. No a chceme teda vám priniesť podcast, ktorý bude trocha iný ako tie iné, ako tie ostatné. Nechceme sa venovať nejakým novinárskym číslam, nejakým veľkým automobilovým novinkám. Chceme skôr doceliť podcast, kde budete počúvať rozhovor dvoch autičkárov, ktorí to ale neberú zase až tak strašne vážne ako tí ostatní. To znamená, že... Tak možno, hej. To znamená, že auta milujeme, žijeme s nimi, sme s nimi v kontakte každý deň, ale zároveň máme aj iné nejaké možno aktivity ako ostatní ľudia. Napríklad ja chodím sa voziť, okrem aut. Okrem aut sa chodíš voziť? Áno, to je moja aktivita. Akože okrem aut máš aktivitu voziť sa na aute, hej? Áno, chodím sa voziť na aute, chodím umývať auta a dobre, tak, nie, okay. robíme si srandu. Dneska sa vám nejako chceme predstaviť, chcem vám povedať vlastne o čo ide, aby ste to pochopili. Možno bude fajn pre niektorých autičkárov to, že chceme dosieliť to, že si nás budete môcť pustiť aj pred vašimi frajerkami, ktoré nemajú radi auta. Aby to bavilo aj ich. A keď nie, tak proste môžu vystúpiť a môžu ísť preč. Frajerka sa dá nájsť hoci kde. Inde, ďalšia. OK. To je tiež tvoja nové moto tohto týždňové. Či minulotýždňové už? Dobre, OK. Pokračuj. Okay. Dobre, Fajlo. Povedz nám teda niečo o tom, ako sa dostal možno k autám, aké auta ťa bavia, čo máš rád, nech vieme, že kto si, čo si a o čom nám budeš rozprávať. Viem, že to bude jednoduché, lebo on má rád len bavoráky, ale nechám ho to povedať. Nie je to pravda. Yeah. Je to pravda, ale nie taká úplná. Ja som v podstate začínal s prvým autom Peugeot 306 zdedeným po rodičoch. A si mi pekol bagety, či? Inak úžasné auto, do ktorého som nedal ani cent a keď tam boli úplne rozšľahané nápravy, tak som investoval 250 eur do subwooferu a zosilovaču. Nech to není počuť. A keď dostaneš defekt na diaľnici a namiesto rezervy máš subwoofer. Presne ten typ človeka som bol. Takže dovtedy akože bavilo ma voziť sa, tešil som sa z toho a teda, ale akože vôbec som nemal vzťah k tomu autu, že v rámci servisu alebo niečo tomu autu dopriať naviac, že nejakú investíciu. A potom sme začali usporadovať nejaké zrazy v Trenčine, bol to Laugaricio Gowrider, LGR neskôr. To je aký rok? 1900... Orientačne 2012, možno 2000, tak asi 12, 13, 14 možno zhruba cca tie zrázy prerastli do extrémnych zrázov, že nás rozpúšťali policajti a chodili stovky aut. Čiže extrém, že úplne nám to prerastlo cez hlavu a v podstate tam som nejako sa zamiloval do 34, čo som videl. Typek mal takú krásnu bielu. Bavoráku myslíš? Bavorák, áno. OK. To je inak dobre vysvetliť. E34 model, čiže stará 5 s tými okrúhlymi svetlami, kto nevie. Taká fakt stará. Taká fakt stará, ale fakt pekná. A typek mal takú krásnu bielu kombináciu a normálne diamantikmi, tými ružovými, cez celé bočné dvere mal, že totally sexy. Vieš, nápis vyskladaný. Obrovský, hej, že asi takto veľký, že polišty proste. Máme iný vkus na tuning. A ako brutálne dobre to vyzeralo a samozrejme, že ja by som si to na auto nedal, ale to auto malo také čáro, že extrém, tak potom som sa dostal k svojej prvej 34. To bolo štýlom, že nevedel som rozoznať 32, 30, 34. To tak býva, áno, proste je to BMW. Hej. No a následne nevedel som ani o autách moc, ale tak ma to chytilo, že vlastne aj zadný náhon, aj úplne inak sa to šoférovalo, aj to malo nejaké jazdné vlastnosti. Väčšina vecí sa inak šoféruje ako Peugeot. To je pravda. A čo ešte možno doplniť je, že bolo to TDSO, slávne TDSO. A keď prechádzate z 1.9 turbodízla v Peugeote, tak akože TDSO je extrémny stroj.
a v mojich očiach zostal doteraz, že mal som ich 3 dokopy a so žiadnym nebol nejaký väčší problém. Že OK, no väčší, menší. Ako po motorickej stránke ani nie, že by mi praskla hlava, odišlo tesnenie a podobne. Také tie klasické bavorácké veci. Čo sú tie štandardy. Že toto som fakt nejakým spôsobom dokázal obísť, vynechať a problém bol ten skôr, že pôvodný majiteľ toho auta bol taký trošku extrémista a dal si záležať na tom, ako vyvapkuje motorový priestor. Čiže vyvapkoval komplet všetko a odchádzalo všetko, čo ho malo niečo s elektrikou, s elektronikou. Čiže úplne všetko radom, že jednu vec som spravil, 3 ďalšie odišli, takže bola to taká zábavka. A pri tom aute som sa v podstate naučil všetko o autách, hej, že dovtedy by som nerozoznal turbo od alternátora a tam to bolo už, že OK, alternátor stojí toľko, turbo toľko, hej, že už toto si vymením sám, toto mi niekto pomôže a teda, že tak to prišlo a potom okrem toho, ja som to inak nedávno rátal schválne, že teraz mám 25. auto, alebo 26. nie som si istý, z toho 15 bavorákov. Nie, že by som to tak chcel. Ale prišlo to. Ale proste to tak bolo. Takže nemal si žiaden vzťah k autám od detstva, alebo také niečo, nejaké vedenie, hej? Vôbec som, akože jasné, že nejaké rally, hry počítačové klasika, a také, vieš, a Subaru Impreza, wow, vieš, že mokrý sen a teda, ale nič akože také, že ježiš, toto je naftový motor, toto je benzínový a keď budem mať vodičák, tak rýchlo chcem auto. Hej, ja som to bral tak, že keď som mal vodičák, tak už som to auto chcel, lebo mi to otváralo možnosti, hej, že už zrazu môžeš chodiť kade tade a teda. Dáva to veľkú slobodu, že sa môžeš zrazu ocitnúť hoci kde, v servise alebo na krajnici. Presne. V bavorákoch. No ja som to mal zase inak, lebo u nás detko sa venoval motoršportu, kedysi dávno. Takže ja som bol nejak od malička k tomu vedený, vždy sme akože sa vozievali, jazdívali sme a vždy som sa nejako hýbal okolo aut, takže ja som zase bol ten opačný prípad, že ja som čakal na 18, kým padne polnoc, aby som sa od auta, šiel som preč. Hodinu a pol po polnoci ma zastavili cajti prvýkrát a 14 hodín po polnoci dostal prvú pokutu. To boli také tie, vieš, detské mánie, že v 16, že na 18 prvú pokutu za rýchlosť, tak som dostal zákazu jazdu. V meste proste... Že muselo to byť. Nejak trotel, hej, áno. takže ja som zase bol opačný v tom, že som bol v autám vedený od malička. Nejako prirodzene. No a ty ako si bavorákista, tak ja akože nemám nejakú tú primárnu značku. Ja som bol vždy taký, že som mal rád všetko. Nejako u mňa dominuje to Porsche, asi určite. Posledné roky, tam to vlastne sa zlomilo, keď som sa dostal. Mal som ísť na Slovakia Ring sa voziť na Eve. Evo sa rozpadlo a chlapík bol taký, či náhodou nechcem ísť na 911. Nepoviem nie. Tam som si vyskúšal nejako to zase iné správanie toho auta a odtedy som taký akože postihnutý, ale zase auta nerozdeľujem, neriešim primárne. U mňa je to taký všeho mix športovejších aut od roku možno 95 do 2010, to je moja, akože moja záujmová priorita a mám extrémnu slabosť na staré buržoázne autá, pojazdné, jak sa volajú tie skrine na... Polopojazdné. Áno, polopojazdné, presne 65-ky, 38-čky, všetky tieto kazivé haraburdy, ktoré proste kupuješ na bazoši za cenu kolies z toho auta, keď bolo nové, tak tieto auta mám proste rád. Si sadneš, ideš si po meste 50, vieš, máš núdzový režim na zhruba, keď ideš 50 po meste, vezeš sa, je ti dobre. Takže to je moja zaujímavá nejaká úroveň. Offroady možno tiež, ale... Paradoxne, napríklad superšporty sú také, že poznám ich, viem ich rozdeliť, ale nejako to neriešim. Áno, asi toto ide aj mimo mňa. Ja ešte by som na margo toho, že BMW je moja značka, nebijem sa s tým do prsa, hej, že vôbec sa tak nevystatujem, že musím mať BMW, ale tak nejak prirodzene to prišlo, že to je v podstate v rámci možností to najlepšie, čo môžem mať a to, čo mi nejako vyhovuje jazdnými vlastnosťami a teda, že skúšal som novšie auta, skúšal som iné značky, Mercedes, Audi, čokoľvek, hej, mal som Kodiaka proste. Hej. Fancy drive. S predným náhnom.
A s 1.5, dúfam. 4-kola, 2 liter, 140 kW. Strašne lenivý. Toto keď napíšeš do Škoda klubu, tak ťa budú nosiť na rukách, na nohách. Možno. Nikdy som to neskúšal. Ja som mal ten motor v B9 v 4 Dolorode a tam to chodilo veľmi dobre. Akože 140 kW? A na tú váhu aj spotrebou, akože parádne. Halus je, že tá 110 je pocitovo o dosť živšia. Kde? No, ten 2 liter 110 kW. Pocitovo, on ide tak od nižších otáčok, lebo tú 140 už musíš točiť a tá 110 je taká výživnejšia, tak normálnejšie sa s tým jazdí, ako tá 140 bola taká otrava celkom. Ja, to je mimo nové auto, neriešme aktuálne. Ale áno, však to sme trošku. Dobre, takže skúsil si vlastne XY Bavorákov, rôznych veľa teda aut, čo nejaké tie skúsenosti tam akože sú, znalosti, hej, odbornosti. Akože, áno, ak by som sa mal vyjadrovať k nejakej značke, tak asi najskôr sú to tie Bavoráky, že s tými mám najviac skúseností. Tak to nejako skúsme možno zhrnúť, čo bolo to, aktuálne máš teda 65-ku. Áno. Ktorú si vymenil za B7-čkový Passat. Áno. Ktorý mám aj ja. Som si vždy robil srandu, že kto si kúpi Passat, keď existuje až 4 a že Passat si kúpi len opačne orientovaný človek a nakoniec som skončil ja s červeným Passatom. Takže. Ale je to Alltrack, takže sa bráni, že je to v pohode. Vidíš, to môžem povedať, že na čom jazdíme aktuálne, čo máme doma, v autách teda. Začni. No, za mňa to bolo teda ešte donedávna tiež B7, čo bolo také, že kvázi racionálne auto rodinné. 2 liter nafta, úplná klasika, štandard. Ktorá verzia? 125? 103. Za 6. Ale strašne, ja neviem si pomôcť, ale strašne ma tieto auta nebavia. Že ako niektorí sa prestreľujú, že či auto má dušu, nemá dušu. Neriešim, či má dušu alebo nemá dušu, ale musí ma niečím baviť. Hej? A po tých E65-kách som sa dlho pozeral a v podstate už som si vravel, že to je taká posledná asi racionálna voľba z Bavorku. Racionálna, hej, znie to celkom funny. Ale keď si zoberieme tie modely, čo sú po, hej, tie FK, čo je úplne, že... Áno, v tej dobe mal Bavorák aj Audi súťaž vyrobiť čo najhorší motor. No, že servisná katastrofa, hej. A tie modely, čo sú pred, sú síce super, ale kvitnú pred očami, hej. Takže tá udržateľnosť je tam nulová, takže 65-ka je vo svojej triede v podstate to najpohodlnejšie a to kvázi najdokonalejšie. Takže máš 65-ku, ale bez EDCčka, takže nevieš, čo je to komfort? No však to som chcel ešte vysvetliť, že dlhšie som pozeral po 65-kách, že určite si nejakú slušnú doprajem, že určite to bude 750-ka v longu, full výbava a teda. Dlho som ich pozeral, až vyskočil inzerát a typek tam mal, že vymení za kombíka, tak už mi nebolo treba viac, hej, a samozrejme je to 730 naftová krátka. Vzadu krídlo. Vzadu taký nenápadné lípko, by som povedal. Žiadne lípko nie je nenápadné, keď je na 7-čkovom Bavoráku. Mne sa páči. Nehovorím, že je škaredé, hovorím, že nie je nenápadné. OK. Čiže, takže máš doma 7-čku a aktuálne nič iné. No ešte sa tam striedajú nejaké služobné auta, ale to asi nemusíme rozmazávať. To sú také štandardy, presne, že VW Group, Škoda. Škoda peňazí, áno. Tak. No ja som si išiel opačnou cestou ako ty. Ja som mal 65-ku, ale takú tu fakt, že racionálnu, to znamená RCčko Dynamic Drive, 4-litrový 8-válec atmosférický s priseknutým valvetronikom, čo tam bolo zlé. Malo to na voľnobehu taký prejav, vieš, išlo to jak, ale potom sa to opravilo. Pozdravujem Paťa, ktorý to do mňa kúpil. Hrubovského. Áno, Hrubovského, hej. Do klipu. Je to legendárne video. Čiže ja som vymenil 65-ku za racionálnu voľbu za Passat, ktorý som teraz po 2 mesiacoch vybral do servisu. Alltrackový. Inak akože tieto zvýšené oplastované kombiky, to je pre mňa úplne že najväčšia mánia, čo akože môže byť. To sú najlepšie auta na svete. Proste máš kombík, môžeš s tým ísť všade, nikomu nezavadzáš, vieš, akože nevyzeráš jak blbec v GLčku, nič proti GLčkám. Čo ja viem, v tom červenom Passate akože trochu... Okay, tak áno, tak vyzerám tak. Voľba. Ale keď idem okolo Prideu, tak ma aspoň neotudujú, vieš, je to v pohode. No a mám aj víkendovku, vlastne moje prvé auto,
ktoré mi nejako ostalo po rodine, osnovom Seata, akože Toledo trocha také poupravované, ale akože nič špeciálne, ale keď sa stojí na devinkou, naháňam so superšportami, je to super, akože oni nevedia, že sa naháňam, ale pre mňa je to paráda, ty máš 140 už dávaš 5 a je to super dymiš, je to fajn. Takže aktuálne tiež B7 a Toledo, B7 pôjde preč, čo skoro u mňa, uvažujem, že zoberiem niečo. V noci som pozeral po 30-ky dneska, neviem prečo. Chcel som 986 Boxstera si zobrať, chcel by som. Ale nájsť nejaký solidný kus, kde nebudeš musieť vyberať celý motor dole a generálkovať ho je problém. Takže. No a k tomu, včera som predal lukratívne auto, kúpil som Ignis Suzuki, ktorý som predal s 500% profitom. Prišli kúpiť Svedkové Jehovovi, to je tak super príbeh, ktorý nebudem dneska radšej rozprávať, ale niekedy si na to môžeme sadnúť, keď to nebude tak čerstvé. Bol to fakt dobrý predaj. Dal som to auto na internet o 6 a mal som 40 správ na Messengeri do rána, do 7. Super. Takže tak. No a čo si mal možno niečo také najzaujímavejšie predtým? Povedz nejakú takú storku. Čo bolo nejaké auto, ktoré ti utkvelo v pamäti? No. A nemusí byť, že najlepšie, ale také srdcovejšie, možno najsrdcovejšie? Minul som išiel inak s rodičmi na výlet a tatko mi položil tú otázku, že ktoré auto, ktoré som mal, sa mi páčilo najviac a úplne bez rozmýšľania to je pre mňa 38. Že keby 38 nehrdzavela, tak ja sa na tom vozím do konca života proste. Pozdravujeme Korada. Pozdravujeme Korada, áno. A čiže za mňa 38 je úplná, že dokonalosť. Áno, možno sa nevyrovná jazdnými vlastnosťami alebo odhlučnením alebo výkonom alebo niečím tej 65-ke, ale to auto bolo... Malo to úplne iný šmrnc, že malo to grády a okrem toho tatko mi povedal, že jemu sa strašne páčil Superb, ktorý som mal. Dvojkový dovezený predfaceliftový policajný Superb. Úplne, že biely sociál s dierou v streche po majakoch. Sociál nemalo to ani multifunkciu, nič, ale 3.6 V6, vieš. Takže extrémne to jazdilo, akože fakt, že zaujímavé auto, ale inak, že Superb proste, hej. Áno, bezomočný. A okrem toho ešte taký najväčší highlight, alebo ako to nazvať, bol Touareg V10 5.0 TDI. A to auto má celkom... Keď bude rozprávať niekedy o racionálnych kúpach tento človek a rozumných autách, tak ho neberte prosím vážne, lebo... To auto, áno, akože v tomto ja som taký, že radšej si urobím tú radosť, ako byť racionálny a v úvodzovkách sa tešiť z 1.9 a dobrej spotreby, hej. Ja sa teším na 1.9. Tá V10 inak bola super, podotýkam, a bola super, by som to asi skončila. A tiež to otváralo veľa možností, že jediné, čo by som vytkol tomu autu bolo, že bolo malé, že na to, ako vyzerá Touareg zvonka, že je extrémne veľký, tak bol maličký vnútri. To je možno fajn poznámka pre jemnejšiu časť našho publika, alebo partnerky, ľudí, ktorí nás počúvajú, že tie SUVčka, oni len vyzerajú veľké. Oni nie sú veľké vnútri. A presne prvé Touaregy Cayeny, tak vzadu proste sedíš takto, lebo tam nemáš miesto na nič. A kufor to isté. Kufor je to isté. A taký Kodiaq je akože tá výnimka, že to je obrovské auto, takto vo vnútri, že tam je to vyriešené dobre. On je strašne vysoký nad hlavou. To ma na Kodiaqu fascinuje osobne, že tam to je strašne vysoké, tam proste môžeš sedieť akože na... Áno, to som si nikdy nejako úplne neuvedomil, ale však ty si maličký chlapec, vieš, však. Nie? Koľko meriaš, povedz do podcastu? 180 cm. Hej, dobré. Mám o 2 viac. Ďakujeme za informáciu. Podstatné info. To všetci potrebovali. Keď hovoríš o tých E38, ja som mal jednu tiež, dieselovú od Korada. Neviem, kto iný u nás predáva 38. A tiež akože musím uznať, že nie je to možno auto, na ktoré by som mal že najviac spomienok, neviem, ale tou aurou, alebo presne, čo sa bavilo, že tá B7 ťa proste nebaví. To auto robí všetko dobré, okrem spotreby ten Outrek žere jak Touareg, ale
to auto je fajn na diaľnicu, fajn do mesta, má miesto, komfort. E38 väčšinou týchto vecí nemá, ale tá prezencia toho auta, ten pocit, ktorý v ňom máš, keď sa v ňom vezieš, aj keď proste ty vieš, že ideš v Bučore za 6, 7, 5 tisíc eur, vieš, v mojom prípade za 3,5, lebo zadný len vyhníval, že si to počul, sa k tomu auto postavil a proste ten len robil zvuky, ako úplne mizol. Ale ten pocit v tom aute je proste, ty zastavíš vedľa nového SK, tak tam nepozeráš, že čo je ty kokot, takže áno, to auto je pocitom za mňa asi najlepšie, 65 je komfortnejšia, tichšia, ale už je taká dosť moderná. Ja som akože zháňal vtedy auto na daily a bol som taký, že chcem niečo, čo má aj ten starý feeling, ale zároveň nech to je aj ako tak moderné auto. A tá 65 už má Bluetooth, už má akože display, že je to nejako moderné, lebo ja som vlastne pred 6.5 som mal A4 bedevinovú, čo akože halúzny tiež skok, že vlastne som šiel z 18 na 8 ročníkovo v autách, hej, tak by to bolo nelegálne samozrejme. No a vieš, čo najlepšie na sexe 25-ročnými? Už áno. Že je 20, áno. No a za mňa asi ale najikonickejšie auto z toho, čo som mal, bolo Saxo VTS s 1.4, ktoré som kúpil za 400 eur cez COVID, alebo za 500, s tým, že teda prišiel COVID, hej, všetci sme sa báli, čo bude, tak som bol taký, že pamätám sa doteraz, jak som idol som párky. Mal som na účte 500 eur a otvoril som si bazo, že si kúpim auto a budem voziť Bolt Food. A chcel som Feliciu dieselovú. Som zistil, že to je cenené auto na Slovensku. Normálne u nás sú ľudia, ktorí berú, sorry, kamoš ďalší, ktorý to má, ale sú u nás ľudia, ktorí to berú ich zberateľský etalon. Dieselová Felicia. To idú k tomu. Však to je Octavie jednotkové SDčka, hladký diesel. Všetko proste. To je čím horšie auto, tým drahšie u nás. No a v záplave tých Felicií vybehlo také modré Saxo, ktoré Čavo fotil z paneláku proste. Ešte som si kúpil 1.4 Saxo. Vozil som na ňom jedlo asi 2 hodiny a potom som zistil, že to auto na šprinte z nuly dokáže rozkopať 30Dčka, 39, lebo to auto malo proste 55 kW, hej, a 600 kg. To malo v techničáku, ja neviem, či 780 kg, či koľko. Polka už bola vyhnitá. Vieš, my sme z toho na babe vyhazovali sedačky. Čiže to auto akože bolo super. Ja som mal ohnité uloženie zadného tlmiča. Čo tam bolo akože taká trocha hrze. A mám kamaráta, ktorý rád šťucha do hrze, vieš. A on si myslel, že tam je ešte podbeh. Takže do toho šťukal šrobovákom, prerazil to a zrazu takto pozeral na zem. A tam vlastne prišlo vedomenie, že Francúzi akože neriešia podbehy a tak, takže mal som deravé auto. V zime mi do ňoho nahádzovalo sneh a sol cez tú dieru, tak som to zapchal handrou, ktorá samozrejme bola celý čas vlhká, čiže to auto hnilo ďalej. Ale z mojich aut bola to VTS asi najlepšie. S tým mám XY zážitkov rôznych, mne sa za jazdy odpájal palivový filter, lebo nejaký francúzsky inžinier vymyslel, že najlepšie bude dať hadičku, ak máš ľavý prach pod sedadlom, tak tam bol palivový filter. Takže ja som už vedel, že keď cítim benzín, tak to znamená, že sa mi odpája filter a že mi tečie von. Takže mi sa bežne stávalo, že som stál proste na križovatke a auto sa mi vyplo. No a ja som vedel, že jak som mal pásť, otvorím dvere, vykloníš sa a vedel som ho proste zapojiť späť. Raz sa mi to stalo, tuším na Bajkalsky, za mnou stál GTR-ko Mercedes. Naskočil zelená a Saxo nič, hovorím, tak kámo, čakaj, vieš, on tam za mnou sedel dvojizbáku, ja som si na aute za 500 € zapájal filtrík. Bolo to super. No a potom som ho predal za dvojnásobok ceny rómsko-maďarskej rodine. Krásne povedané. Bolo to veľmi super. Zážitok bol tiež napríklad dobrý. My sme na tom aute mali také 2 skúšobné dní s kamarátom. On mal vtedy Civic, 1.4, Vitek, vieš. A mali sme prvý deň, sme sa šli večer povoziť, sme na tom rúbali v Nemecku 190, akože od Alparku až do Dubravky cez Sitinu. Prežili motory. Na tom Saxe som nejak v živote neskontroloval olej, lebo to nešlo. Vlastne nešiel vyťahnuť olejová mierka, takže som proste nikdy ho neriešil. To máš dolievať doplná povrchnák, vieš. Áno, on nešiel ani vrchnák otvoriť. To som nejako neriešil na tom aute. No a druhý test to vlastne nebola benzínska bava. My sme na tom proste ale akože celú zimu prelietali, no a na jar začal vynechávať motor. Nevedeli sme čo s tým, vymenili sme všetko. Tak som to zobral do servisu a volala mi pani Hadvigová zo servisu, že či som sa na tom nebal jazdiť, že akože že to je strašné, hovorím, čo je. A ja som mi vravel, že ja to auto poznám celé, že neviem, čo s tým motorom je. A ona, že mne chýbajú šroby na nápravnici. Som sa akože nebal s tým z Karlovky. A taký, že šiel som pomaly, vieš, a predtým 4 mesiace sme to kúdlili na Pezinskej non-stop, akože veci, takže weight reduction. Áno, near dead experience, ale bolo to v pohode.
Takže moje najväčšie motozážitky pramenia z auta, ktoré stalo tretinu môjho telefónu. 6-krát ma skoro zabilo, jazdil som v tom prílbe na Vabe a som sa cítil extrémne dobre. Super. Takže od E38 cez A4 až k Saxu sme sa dostali u teba od Passatu k Strunovej 65-ke. Keď spomínaš takéto, že extrémne lacné auto, tak my sme raz tak kúpili 34-ku, TDS-a samozrejme, s kamarátom na polovicu, že zavaríme diferák a vyjašíme sa na tom. Tuto sme ho boli v Bratislave sme ho boli kupovať na jednej Jurky pumpe, to mal majiteľ. Normálne to auto tam stálo, že roky na tých zatravňovačkách, na tých dlaždicách. Odišli sme odtiaľ, rozbehli sme sa na 60, vyšli na obchvat a volá mi kamarát, čo išiel na tom aute, že kokot, musíme zastaviť. A že čo je, že čo robíš? Že to sa nedá, že volant mi ide ruky odtrhnúť. To mal normálne hranaté kolesa, vieš? Už prestáte. No a to sme akože poriešili sme tam nejaké základné veci a to auto bolo super. Zavaril sa diferák, spravil sa Everymod, to je taký modík. Mám to na telede. Poznáš, hej? Na Hambu, no. 4 roky. Okay. Dočasné riešenie na mesiac a už tam je 4 roky. Áno, to tak býva, no a na tom sme sa brutálne vyjašili, že brutálne auto. A to si pamätám ešte, prvý deň sme išli, že vyhádzali sme zadný interiér a išli sme, no kde inde, pred Laugaricio, robiť donaty okolo lampy. Spravil som ich asi 3, hneď tam bol civilný Golf s majakmi. To čo robíte? No som ukazoval kamarátovi, že jak to ide, že a kde máte interiér? No, to som teraz také kúpil. A kde máte Prahy? Vieš, vyhnite sa. Prahy boli opcia. No. Takže dostali sme zjeba, ale žiadna pokutka, nič. Tak nakoniec Purpe na to poriešila. Prahy boli. Ono sa dá s tým policajtami vždy aj takéto veci vyriešiť, keď si v pohode, podľa mňa. No a Purpena je legenda, hej, kamarát mal 44 a keď ju zdvíhal na zdvíhaku, dal drevený kôl a zdvíhal zdvíhaka, ten kôl sa zasúval do toho prahu. To sme zažili asi všetci. No. Dobre, takže dnešné posolstvo je teda to, že vzniká nový podcast o vozidlách, ktorý teda bude vedený tak voľnočasovo, môžeme nazvať. Asi áno. Mal by vychádzať raz týždenne a posolstvo číslo 2 je to, že najviac zábavy je s najlacnejšími autami. Podľa mňa. Určite, čo je pravda, súhlasím. Nebojí sa, že to umrie, že sa to rozpadne. Áno, takže najväčší zážitok, akože taký gumbalkan proste. Malý gumbalkan aj doma. Z Petržalky do Rače. Hej. Aj tou cestou to vyhovuje v Bratislave. Pozdravujeme primátora. Ale náhodou stará sa, snaží sa. Dobre, tak za mňa na dnešok asi všetko. Ak si niečo ešte povedz, a keď nie, tak... Za mňa takisto. Vidíme sa o týždeň. Tak sme radi, že ste nás počúvali a s nejakou inteligentnou témou a múdrymi rečami sa prihlasíme zase o týždeň.